prečo by si mal navštíviť Žilinu? Pretože je to štvrté najväčšie mesto na Slovensku, pretože ťa upúta rozmanitosťou, zaujímavou architektúrou a regionálnou kuchyňou, pretože sa tu krížia cesty obchodu a turistiky, pretože je bránou regiónu Malá Fatra, pretože odtiaľto by si mal ísť na stretnutie s históriou a neopakovateľnou prírodou. Malá Fatra, všetko, aby si sa cítil príjemne.